Už túto sobotu 8. júna nás čakajú voľby do Európskeho parlamentu. Vo voľbách budú voliči na Slovensku voliť 15 zástupcov. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky zriadilo pre voľby do Európskeho parlamentu infolinku, na ktorej budú voličom poskytované informácie súvisiace s uplatňovaním volebného práva. Infolinka bude dostupná na uvedených telefónnych číslach. Voličom bude k dispozícii v dňoch 3. až 7. júna 2024 od 7.00 do 15.30 a v deň volieb v sobotu 8. júna 2024 od 7.00 do 22.00.